Ahoj, vítam vás u môjho nového videa a dneska sme tu z Dropru. Môže sa vám video páčiť, keď áno, dajte like a odber, a keď nie, dajte like a odber, samozrejme. Dobre, ideme na to. Easy. Easy. Ďalšie. Bude sa sranda. To už také easy není. Áno, okej, máme to. Nie. No však to je ľahké, tak musím to dať. To si za mňa robíš srandu. No, úžasné. Úžasné. To je posledná mapa, na ktorú si sa neviem. Zase táto, hej. To ako fakt už sa všetci dokončili? To nemyslíš vážne. Dobre, no tak videli ste moje skilly v Droprovi, to sa vám toto video páčilo. A zatiaľ ahoj.